A väčšinou je to aj dobre, lebo už ak bola niekde brzda, tak je preč. Toto je akože taký hardcore, toto je extra hardcore. Po ňom ako... Gál, Vidašič a Almaši. To je iné. Tam je zmeškaná Lehota Orličica. To je kvôli... Nie, to je kvôli tomu opakovanému poraniu obžaloby. Ne, to je to, čo ti hovorí, že to som bol namietať a som sa tešil v piatok na verejné zasadnutie.